Ja som sa narodil v Tukánci, v tomto dome, v rodičovskom dome. Tu som zostal, odtiaľto som neodišiel. Akorát, čo som bol na vojne 2 roky. Začal som robiť nábytok, dvierka na kuchynské linky. A čo mi kolegovia, kamaráti hovorili: Laco, čo špekuluješ? Máš tu celý dvor, dom celý je prispôsobený k debnárčine. Čo sa toho nechytíš? Tak som sa chytil trochu. Takto som sa dostal k sudom. Starý otec, debnár. Otec so starým otcom mali tu na dielňu. Potom otec zobral remeslo po ňom. Otec sa vyučil. Teď bola ešte učňovská škola. Veľmi krásnu písanku má, ako sa učil. Potom kresby rysoval. Som ja potom veľa čerpal. Takzvaný fízier na sudy. Tu sa dĺžka uhlopriečky suda. Keď donútra dáte cez uhlopriečku, koľko je centimetrov, koľko je litrový. Keď toto zmeriate, to je na ako 110 litrový, 100 litrový súd, to mal mať 55. Bol ciachovaný 1912. A potom bol ešte kontrolovaný, tu je ešte, či je to Jan Hruškovič, všetko dátumom, a potom bol kontrolovaný ešte 1941.